Nie všetky príbehy majú šťastný koniec. Niektoré sú temné, niektoré desivé a niektoré sa nikdy nevysvetlili. Skutočné zločiny, záhady a miesta, ktorým je lepšie sa vyhnúť. Počúvate podcast Temné tajomstvá. Upozornenie. Tento podcast obsahuje opisy násilia a je nevhodný pre poslucháčov mladších ako 18 rokov a citlivé povahy. Prvý diel. Dobrý sused. Predstav si, že žiješ v pokojnej štvrti. Všetko pôsobí normálne. Poznáš svojich susedov, zdravíte sa, občas si pomôžete. Nič zvláštne. Aspoň na prvý pohľad. Jeden z nich organizuje detské párty. Chodí oblečený ako klaun, usmieva sa, pomáha komunite. Ľudia ho majú radi. A pritom pod jeho domom ležia desiatky tiel. Nie príbehy, nie legendy, skutoční ľudia. Toto nie je film, ale realita. Toto je príbeh muža menom John Wayne Gacy. Na prvý pohľad pôsobil ako človek, ktorého chceš mať vo svojom okolí. Niekto, komu môžeš veriť. Koho stretneš na ulici a nemáš dôvod pochybovať. Bol pracovitý, mal vlastnú firmu a postupne si budoval meno. Ľudia ho poznali, rešpektovali. A hlavne videli v ňom niekoho spoľahlivého. Zapájal sa do komunity, pomáhal pri rôznych akciách, stretával sa s ľuďmi a vždy pôsobil pokojne, priateľsky, normálne. A potom tu bola ešte jedna vec, ktorá ho robila ešte sympatickejším. Vystupoval ako klaun. Pogo. Chodil na detské oslavy, do nemocníc, na rôzne podujatia. Mal namalovanú tvár, kostým a rozdával úsmevy. Deti sa smiali, rodičia sa usmievali. A nikto nemal dôvod si myslieť, že za tým všetkým je niečo zlé. Ľudia mu dôverovali. Púšťali ho k sebe blízko. Možno až príliš blízko. Pretože za zatvorenými dverami existoval úplne iný človek. Človek, ktorého nikto z nich nepoznal. A keby ho poznali, nikdy by ho nenechali vstúpiť do svojho sveta. Potom, čo si už raz prešiel väzením, sa v roku 1970 vrátil späť na slobodu. Nie preto, že by bol nevinný, ale preto, že dostal druhú šancu. Ešte predtým bol odsúdený za sexuálne zneužitie mladistvého. Dostal 10 rokov. Odpíkal si len časť a potom ho pustili. Späť medzi ľudí. Presťahoval sa do Chicaga. Začal od znova. Aspoň navonok. Kúpil si dom na adrese Summerdale Avenue. Nenápadný, obyčajný. Presne taký, aký má každý druhý dom v tej ulici. Dom, okolo ktorého by si prešiel a nikdy by si sa neobzrel späť. Nikto netušil, že práve toto miesto sa stane jedným z najdesivejších miest v histórii kriminalistiky. A že to, čo sa bude odohrávať vo vnútri, zmení pohľad ľudí na normálnych susedov navždy. Keď sa usadil v Chicagu, začal si budovať nový život. Navonok všetko fungovalo. Mal prácu, kontakty a postupne si založil vlastnú firmu. PDM Contractors. Zo začiatku to pôsobilo ako obyčajný príbeh úspechu. Chlap, ktorý sa postavil na nohy a ide si za svojím. Brával zákazky, pracoval dlhé hodiny a postupne si okolo seba začal zhromažďovať ľudí, najčastejšie mladých chalanov. Takých, ktorí potrebovali peniaze, skúsenosti, šancu a on im ju dal. Dal im prácu, zarobiť si, niečo začať. Niektorí ho začali vnímať viac než len ako šéfa. Ako niekoho, kto pomáha, kto vytiahne človeka hore. A práve tam sa to začalo lámať. Najprv nenápadne. Rozhovory, ktoré boli o niečo osobnejšie. Náznaky, ktoré sa dali ešte prehliadnúť. Ale postupne to prestávalo byť normálne. Začal posúvať hranice.
To, čo vyzeralo ako pomoc, malo zrazu podmienky. Niektorým ponúkal viac peňazí, viac výhod, ale nie zadarmo. A keď niekto odmietol, atmosféra sa zmenila. Z priateľského šéfa sa stal niekto, koho nechceš nahnevať. Stačili pohľady, narážky, naznačené hrozby, ktoré nikdy neboli povedané nahlas, ale aj tak im každý rozumel. Niektorí odišli, niektorí sa snažili tváriť, že sa nič nedeje. A niektorí už neodišli vôbec. Len zmizli, bez vysvetlenia, bez rozlúčky. A nikto si vtedy ešte neuvedomoval, že toto nie je len o práci. Že toto je začiatok niečoho oveľa horšieho. Prvé signály tu boli. A nebolo ich málo. Už krátko potom, čo sa vrátil na slobodu, sa objavili prvé obvinenia. Mladý chlapec tvrdil, že ho nalákal do auta a pokúsil sa ho donútiť k sexu. Prípad sa dostal pred súd a potom padol. Nie preto, že by sa to nestalo, ale preto, že sa to nedokázalo. Ale tým sa to neskončilo. Prišlo ďalšie obvinenie. Podobný scenár, podobný strach. A znova nič. Výpoveď zmizla, svedok neprišiel. Prípad sa rozpadol ešte skôr, než mohol niečo zmeniť. A presne tu sa to mohlo skončiť. Stačilo málo, jeden dôkaz, jedno rozhodnutie, jedno dosť. Ale nestalo sa. A on pochopil jednu vec, že môže pokračovať, že hranice neexistujú a že to, čo robí, mu možno prejde. Bol rok 1972. Deň, ktorý navonok ničím nevyčnieval. Ale neskôr sa ukázalo, že práve vtedy sa všetko zlomilo. Timothy McCoy bol mladý chlapec na ceste. Sám, ďaleko od domova. V situácii, ktorá nevyzerala nebezpečne. A práve vtedy stretol človeka, ktorý pôsobil úplne normálne. John Wayne Gacy sa s ním dal do reči. Priateľsky. Pokojne. Nič, čo by vyvolalo strach. Ponúkol mu pomoc. Odvoz. Miesto, kde môže na chvíľu zostať, oddychnúť si. A Timothy súhlasil. Prišiel do domu na Summerdale Avenue. Domu, ktorý pôsobil rovnako obyčajne ako jeho majiteľ. Lenže za tými dverami sa situácia začala meniť. To, čo malo byť krátke stretnutie, sa zrazu zmenilo na niečo, čo už nemalo cestu späť. Napätie, neistota. A potom moment, keď si Timothy uvedomil, že niečo nie je v poriadku. Všetko sa odohralo rýchlo, chaoticky, bez šance na útek. A o pár minút neskôr zostal v dome len jeden človek. Timothy McCoy bol mŕtvý. Ale to, čo nasledovalo, bolo ešte desivejšie než samotná vražda. Keď o tom Gacy neskôr hovoril, nespomínal paniku. Nehovoril o výčitkách. Naopak. Opisoval ten moment ako niečo, čo ho zasiahlo úplne inak. Povedal, že necítil strach, ani lútosť. Cítil vzrušenie. A práve v tej chvíli sa v ňom niečo definitívne zlomilo. Niečo, čo už nešlo zastaviť. A to, čo sa stalo v tom dome prvýkrát, sa malo zopakovať znova a znova a znova. To, čo sa stalo v tom dome, nebolo len jednorázové zlyhanie. Nebola to nehoda. Bol to moment, ktorý v ňom niečo otvoril. Keď tam stál, v tichu, ktoré zostalo po tom všetkom, neprišla panika, neprišiel strach. Prišlo uvedomenie. Uvedomil si, že držal v rukách niečo, čo väčšina nikdy nepocíti. Moc. Nie je obyčajnú, absolútnu moc. Moc rozhodnúť, či niekto bude ešte dýchať, alebo nie. A toho nezastavilo. Práve naopak, začal nad tým premýšľať. Vracal sa k tomu pocitu, k
k tomu momentu, ktorý ho namiesto výčitiek naplnil niečím úplne iným. A postupne si uvedomil, že to chce znova zažiť. Nie preto, že by musel, ale preto, že chcel. A tak sa to začalo. Nie ako jednorázový čin, ale ako niečo, čo sa malo opakovať. Znova a znova. A s každým ďalším razom bolo zastaviť sa čoraz ťažšie. Postupne sa ten dom začal meniť. Nie navonok. Z ulice stále pôsobil rovnako. Ticho, obyčajne. Ale vo vnútri sa začalo diať niečo úplne iné. Po prvej vražde prišlo rozhodnutie, ktoré všetko posunulo ešte ďalej. Nezbavil sa tela niekde ďaleko. Neutiekol. Nechal si ho pri sebe, pod domom. Priestor, ktorý mal byť len prázdnym miestom, sa zmenil na niečo, čo nikto nevidel. Na miesto, kde končili životy. A práve tým sa to celé zmenilo. Už to nebolo o jednom čine. Už to malo miesto. Systém. Dom sa stal súčasťou toho všetkého. A s každým ďalším razom to bolo jednoduchšie. Začínalo to vždy rovnako. Stretnutie, dôvera. Potom moment, keď už nebola cesta späť. Ticho sa menilo na napätie. Napätie na strach. A potom už len kontrola. Úplná kontrola nad človekom, ktorý sa ocitol na nesprávnom mieste. To, čo nasledovalo, bolo vždy o niečo rýchlejšie. O niečo chladnejšie. Ako keby sa z toho stával zvyk. Niečo, nad čím už nemusel premýšľať. A keď bolo po všetkom, vrátil sa späť k tomu istému miestu. Pod dom. Miesto, kde postupne mizli stopy. Aj ľudia. A zatiaľ čo hore ľudia žili svoje normálne životy, pod ich nohami rástol hrob. Mal spôsob, ktorý pôsobil na prvý pohľad nevinne. Keď si k niekomu sadol, nevyzeral ako hrozba. Práve naopak. Pôsobil pokojne, priateľsky, takmer dôveryhodne. Začal sa rozprávať. Uvoľnil atmosféru. A potom spomenul trik. Kúzlo s putami. Ukázal ho ako hru. Niečo jednoduché, neškodné. Nasadil si ich a bez problémov sa z nich dostal. Obeť sa pozerala, možno sa aj zasmiala. A práve v tej chvíli mu uverila. Keď ponúkol, že to môžu skúsiť aj oni, nevyzeralo to ako chyba. Ale bola. Zvuk zacvaknutia pút bol tichý, nenápadný. A presne v tom momente sa všetko zmenilo. Úsmev zmizol. Hra skončila. Zrazu už nešlo o trik. Išlo o kontrolu. A to, čo nasledovalo, bolo niečo, čo si nikto z nich nevedel predstaviť. Začal ich mučiť. Nie rýchlo, pomaly. Testoval hranice bolesti. Pozeral sa, ako sa mení strach v očiach človeka, ktorý pochopil, že nemá šancu. Znásilňoval ich. Ponížil ich. Zobral im posledné zvyšky dôstojnosti. A keď už nemali silu bojovať, prišlo to posledné. Škrtenie. Pomaly, kontrolovane. Držal ich na hrane medzi životom a smrťou. A sledoval, ako z nich ten život postupne odchádza. Niektorí umierali dlho, príliš dlho. A on tam bol po celý čas. Neprestal, neodišiel. Navonok sa všetko zdalo rovnaké. Dom stál na svojom mieste, ulica žila svoj bežný život a nič nenasvedčovalo tomu, že by sa tam dialo niečo nezvyčajné. Ľudia chodili do práce, večer sa vracali domov, deti sa hrali. Všetko pôsobilo tak, ako má. A napriek tomu sa začal vkrádať zvláštny pocit. Niečo, čo sa nedalo presne pomenovať, ale bolo to tam. Niektorí susedia si postupne začali všímať drobnosti. Občas niekto spomenul, že videl mladého chalana vojsť do domu. Usmieval sa, pôsobil normálne, ako každý iný.
Lenže potom ho už nikto nikdy nevidel odísť. Najprv to nikto neriešil. Mohol prespať, mohol odísť zadným vchodom, mohol jednoducho zmiznúť z ich života tak, ako prišiel. Lenže keď sa takéto situácie začali opakovať, už to nebolo také jednoduché ignorovať. A potom prišli noci. Ticho, ktoré nebolo úplne tiché. Niektorí si spomínali na zvláštne zvuky, ktoré prichádzali z domu. Nie hlasné, skôr tlmené, ako by sa niečo odohrávalo za zatvorenými dverami. Občas niečo pripomínalo krik, krátky, náhly. A potom úplné ticho. Také ticho, ktoré pôsobilo ešte horšie než ten zvuk predtým. Ľudia si to všimli. Premýšľali nad tým, ale nikto neurobil ten krok navyše. Nikto nechcel byť ten, kto zaklope na dvere a spýta sa, čo sa deje. Nikto nechcel byť ten, kto zavolá políciu len na základe pocitu. Pretože v hĺbke duše sa všetci báli jednej veci. Že ak by mali pravdu, bolo by to oveľa horšie, než si dokázali predstaviť. A tak si to radšej vysvetlili inak. Ako náhodu, ako omyl, ako niečo, čo sa ich netýka. Pretože priznať si pravdu by znamenalo priznať si, že niečo také sa môže diať priamo vedľa nich. A že to celé bolo bližšie, než si kedy mysleli. Zo začiatku to vyzeralo ako úplne normálny život. John Wayne Gacy a jeho manželka bývali v dome, ktorý navonok nepôsobil nijako zvláštne. Bežné dni, bežné večery, bežné manželstvo. Ale postupne si jeho manželka začala všímať veci, ktoré do toho obrazu vôbec nezapadali. Najprv to boli len malé detaily. Niečo, čo si všimneš a ešte si to snažíš vysvetliť. Lenže tie veci sa začali opakovať a pribúdať. V dome sa objavovali predmety, ktoré tam nemali čo robiť. Cudzie peňaženky, doklady, veci, ktoré nepatrili ani jej manželovi. A s nimi prichádzala aj zvláštna atmosféra. Jeho manželka začala cítiť, že sa v tom dome deje niečo, čo jej nikto nepovedal. A potom si začala všímať aj niečo ďalšie. Mladí chlapci. Prichádzali do domu často v noci a nie vždy bolo jasné, kedy alebo či vôbec odchádzajú. A práve vtedy sa z podozrenia začal stávať strach. Keď sa ho jeho manželka pýtala, odpovede nedávali zmysel alebo neprichádzali vôbec. Rozhovory sa menili na hádky, napätie rástlo. A čím viac sa snažila pochopiť, čo sa deje, tým viac cítila, že pravda je niečo, čo by možno ani nechcela počuť. A potom prišiel moment, keď to už nevydržala. V roku 1976 sa jeho manželka rozhodla odísť. Odišla z domu, ktorý už pre ňu nebol bezpečný. Odišla od muža, ktorého už nespoznávala. A nechala za sebou miesto, kde sa za zatvorenými dverami dialo niečo oveľa temnejšie, než si dokázala predstaviť. Potom, čo jeho manželka odišla, sa v tom dome niečo zlomilo. Zrazu tam už nebol nikto, kto by sa pýtal, nikto, kto by si všímal. A práve vtedy to začalo naberať tempo. Roky 1976 až 1978. Obdobie, kedy sa z jednotlivých činov stala séria. Už to nebolo občas, nebolo to výnimočné, bolo to pravidelné. Niekedy priviedol do domu jedného. Niekedy dvoch za noc. A ten proces sa opakoval. Znova a znova a znova. Dom, ktorý navonok pôsobil normálne, sa postupne menil na miesto, kde sa hromadila smrť. Pod podlahou, pod miestnosťami, v ktorých sa ešte cez deň normálne žilo. Každá ďalšia obeť znamenala jedno miesto menej. A raz prišiel moment, keď už nebolo kam. Priestor pod domom bol plný. Doslova. A on vedel, že to nemôže pokračovať rovnako. Tak to zmenil. Začal ich odvážať preč. V noci. Potichu. K rieke. A tam
ich jednoducho hodil do vody. Bez hrobu, bez mena. Ako keby to neboli ľudia. Ako keby to bol len problém, ktorého sa potreboval zbaviť. A práve v tej chvíli je jasné jedno. Že to už nebol človek, ktorý stratil kontrolu. Ale niekto, kto si na to zvykol. Nie všetci skončili pod tým domom. Niektorí mali šťastie, alebo skôr silu bojovať v momente, keď už išlo o všetko. Predstav si, že sa ocitneš v cudzom dome, v miestnosti, ktorú nepoznáš. Na začiatku to možno vyzerá nevinné. Rozhovor, ponuka, možno aj dôvera. Ale potom príde moment, keď sa všetko zlomí. Ruky máš spútané. A zrazu ti dôjde, že toto nie je žiadny trik. Nie je to hra. Je to pasca. Niektorí z nich si to uvedomili v poslednej sekunde a práve tá sekunda rozhodla. Jeden sa dokázal vyšmyknúť z pút. Iný sa vzoprel, začal bojovať, aj keď vedel, že proti nemu stojí niekto silnejší, pripravený. A napriek tomu sa im podarilo utiecť, dostať sa von, na ulicu, medzi ľudí. Lenže tým sa to neskončilo. Keď o tom prehovorili, keď sa snažili vysvetliť, čo sa im stalo, nikto im neveril. Ich príbehy zneli príliš šialene, príliš temne, príliš mimo reality, na ktorú boli ľudia zvyknutí. Polícia ich výpovede odsunula. Prípady sa zamietli alebo sa vysvetlili ako nedorozumenie. A život išiel ďalej. Lenže nie pre všetkých. Pretože zatiaľ, čo títo ľudia prežili, iní tú šancu už nikdy nedostali. A práve to je na tom najdesivejšie. Nie to, že zabíjal, ale to, že mohol pokračovať. Že existovali momenty, keď sa to dalo zastaviť. A nestalo sa to. Stačilo by niečo málo. Jedno rozhodnutie brať to vážne. Jedno veríme ti. Jedno vyšetrovanie, ktoré by nezačalo a neskončilo na papieri. Koľko životov mohlo byť zachránených, keby niekto vtedy počúval. A potom prišla chyba. Jedno stretnutie, ktoré neprebehlo podľa plánu. Jeden moment, ktorý sa nedal kontrolovať tak, ako všetky predtým. Jeden chlapec. A práve ten spustil udalosti, ktoré už nebolo možné zastaviť. Udalosti, ktoré Johna Wayna Gacyho konečne dobehli. Ale pravda bola ešte oveľa horšia. Toto je len začiatok.